Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie JavaScript a Codery. Venujeme sa tu tréningu, úroveň nižší začiatočník. Čaká ma tu nová kapitola menom Map. Map to je metóda, ktorá pracuje s polom. A mojou úlohou v tomto leveli je vytvoriť nové pole, ktoré bude obsahovať prvky z toho pôvodného pola, pričom každý prvok bude vydelený dvomi. 2 deleno 2 je 1, 4 deleno 2 je 2, 6 deleno 2 je 3. A táto metóda map vracia teda nové pole a výsledkom toho volania je to, čo chceme. Tá funkcia, tá metóda map sa volá s tou funkciou, s tým callbackom, ktorý udáme ako argument na každý prvok originálneho pola. Takže metóda map. Prvky toho pola si môžeme nazvať ako chceme. V našom prípade to už nemôže byť úplne pravda, pretože máme tu časť kódu už vytvorený. Takže musíme to nazvať číslo. Keby sme ten kód vytvorili úplne sami, tak si to nazveme ako chceme. Zaujímavé, že to číslo sa tu neobjavilo, ale boli konfety, takže všetko v poriadku.